Čaute priatelia, zdraví vás Vratko z kapely Iné kafe. Je leto, je úplne nádherné, krásne počasie je práve dneska. A chcem vás všetkých pozdraviť, pozvať vás na letné festivaly, ktoré hráme. Hráme Čechy, hráme Slovensko. Oproti minulému roku hráme viacej festivalov aj v Čechách, aj na Slovensku, aj na Morave. Takže môžete prísť kdekoľvek, nájdete na našej stránke inekafe.sk. Chcem sa vám všetkým ďalej poďakovať za turné, ktoré sme mali v zime k našej poslednej doske Právo na šťastie a vďaka vám už máme zlatú, takže thank you very much znova. No a máme taký bombonik, že pred niekoľkými týždňami vznikla záležitosť, ktorá sa volá Air Iné kafe. Je to vec, pri ktorej si môžete zaletať ktokoľvek z vás so mnou na malom lietadle, na malom vrtuľovom lietadle 300 metrov nad zemou, takže krásny výhľad krajinky Slovensko-Česko. Bude to 25 letísk po celom Československu. Air Tour prebehne v auguste. Takže to je z našej strany asi na toto leto všetko. A všetko ostatné, čo chcete, nájdete na našej stránke inekafe.sk alebo airinekafe.sk, akokoľvek chcete, na našom Facebooku, lajkujte, tešte sa a hlavne užite si toto leto.